Včera bol veľký deň. Moje dievčatko oslavovalo 16. narodeniny. A keď hovorím veľký deň, tak myslím naozaj veľký. Bola to výzva pre najlepšieho tatka na svete, teda pre mňa. Moja princezná potrebovala pomoc. Príďte na Rapid Party od 15. do 18. novembra do vášho nákupného centra. Staňte sa najlepším tatkom a vyhrajte nový model Škoda Rapid. Viac na najtatko.sk. Škoda. Simply clever.